Základné umelecké školy na Orave si zmerali svoje sily v súťaži Hudobná biela Orava. Ide o prvý ročník umeleckej súťaže. Tak organizátor tejto súťaže je Základná umelecká škola Ignáca Kolčáka v Námestove. Rozhodli sme sa preto uskutočniť túto súťaž, aby sa školy zišli v regióne Orava. Ide o Hudobnú bielu Oravu. Je to súťaž v troch kategóriách: gitara, klavír a akordeón. Mladí hudobníci sa tak mali možnosť prezentovať. Najviac súťažiacich sa predstavilo hrou na klavíri. Súťaž je dôležitým motivačným činiteľom nielen pre žiakov, ale aj učiteľov. Žiaci, deti študujú a teda trápia sa, veľa trénujú a teda nech nám všetkým ukážu, čo natrénovali. Aby si vymenili také skúsenosti, žiaci videli, ako aj sa hrá na iných školách a tak. Hudobná biela Orava oslovila niektoré umelecké školy z Oravy či Liptova. Boli pozvaní účastníci z Ružomberka, z Trstenej, z Nižnej, z Tvrdošina, z Námestova, zo základnej umeleckej a zo súkromnej. Výkony súťažiacich hodnotila odborná porota. Tá pozostávala z pedagógov z viacerých umeleckých škôl. Okrem techniky sa hodnotila aj osobitosť a tvorivosť pri interpretácii zvoleného repertoáru. Všímame si vlastne rytmickú úroveň, melodickú, či hrajú dostatočne z pamäti a celkový výraz vlastne skladieb. Trochu som nervózna, takže aby to dobre dopadlo, ale inak uvidíme, no. No ja som veľmi rád, že som tu a budem sa snažiť si zahrať ten môj výkon najlepšie, ako budem vedieť. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.